Потому что наши это доказывает. Čo? Romeo zmizol. Dobrý deň. Čo ste za partiu? Kde idete? Čo idete? Na srdci sme sa zase vyprali. Tam také medzizastavky. Nemáme to na jeden hod, ale máme to podelené. A hoďte. Že sme sa títo desiatí ľudkovia vybrali, ako bolo povedané, do Blatnický hrad z Rucanina. Po rokoch vidím, že sa tam robí, pracuje. No a sadneme do auta a ideme do podzamku Sklabinského. Kde... No tam si pozrieme tiež z Rucaninu, nejaké múzeum máme v pláne. Aj, ahojte. No a potom nejaký peší busom na tzv. Teplické serpentiny, čo si užijeme, dúfam, a trošku tam pochodíme po okolí, ešte sme tam neboli, takže to ideme tak trošku presnoriť, no. A dúfam, že nám počasie vydrží, zatiaľ to už pečie celkom statočne, 10. hodina je tu, takže paráda, no. Keď máme ten voľný deň, tak si ho sme sa vybrali takto užiť, hej, zdravím. Že je tu kopec ľudí, usmiatí, kolobežkujú, behajú, nie je človek z nás. A ešte mám napísané, že korunka. Aj menovite? Áno, aj menovite by som to prosil. No, tak každý nech sa predstaví. Vaše meno? Tvoje meno? Tvoje meno? Jor. Tvoje meno? Neviem. Tu neviem, poznám. Že vraj každý sa má predstaviť. Vaše mená? Ja ho zase otravuje, keď papám. Nepapaj. S plnými ústočkami sa nesmie vypraviť. Á, už nemám. Zabežalo ešte aj na Martina, ale teraz sa už otočí tu Sklabinu. Aha. A ide sa nás predosiča, lebo tam je veľká premávka, už sa asi nemám. Zastaňte pri tom Medokyši, tam je Medokyš na prvom. Áno, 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 chcem ísť aj do muzea, cestou. Má vnúťa. A auto si zde nehal. Bok. Poďme pohybu trošku, aby ste dobre nejeli. Auto v kufri. Kamarát zo školy alebo? Ale, ja ho poznám. Sa hovorí, draho, že nespievaj. Za poďakom. Takže. Oli, oli, Janko, klakni na kolienko, vyber si koho chceš, koho najviac miluješ. Krasu miluješ. Prosím vás. A kde to ten revaj tú vodu zachytával? Neviete? Revaj. No nádhera. Hej, my tam! A my tu! A môžete spievať. Páda. Čo sa ti prehrieva? Máš tu potvočík, ochlapíš. Neviem, čo mu sa smeje. Turisti, čo
behajú krížom, krážom. Otoč si ten poťah. Učme v felenkách. Áno, už idem na automatiku a ukázalo mi to kvetinku. Neviete prečo? Ja sa dobre doplnila.